spievanka a už je to tu. Ježibaba. Nie. Nejaké čudo, Judo. Ale Zahrajko, ty ma nestraž s Ježibabou, alebo si teraz vymyslel nejaké čudo, Judo. No. Čudo. Čo to bolo? Nejaké čudo, Judo. Fíha. No, že by som sa tam išla pozrieť? No, ale dávaj si pozor, prosím ťa. Čo? Nemá? No, postavte sa. Ticho. Urobte 3 kroky dozadu. 1, 2, 3. No, čupni si, čupni si. Ty alebo... Čo keď tam je niečo iné? Čo? Nejaký poklad. Buchty? Ja vám... Není tam ďateľ. Čudo. A ešte k tomu Judo. Mňa dávala kráľovná do kufra. Ako najväčší poklad. Poklad. Poklad, počúvajte. Áno. Spievanka, tam budú tie moje buchty, lebo buchty sa volajú preto buchty, lebo búchajú. Zahrajko. Čupni si. Nebúchaj na kufri. Zahrajko, ale No, poklad určite nie sú buchty. ale... Ja sa tam pozriem, dobre? Čupni si. Poď. Tak. Povedzte 3, 4, dobre? Poď. 3, 4... Nemáme Zahrajko. Dúfam, že to na mňa niečo... Iha. Veď to je knižka. A ja som si myslel, že tam budú buchty. Ale Zahrajko, ale veď kniha je najväčší poklad, pretože v sebe skrýva veľa múdrosti. Tak na čo čakáte? Stačí poriadne otvoriť oči a začať čítať. A čo máme začať čítať? Aha, asi rozprávky. Tak si sadnite. Veru. A nie hociaké. Všetky moje rozprávky sa túlali po javorníckych chodníčkoch. Ujo Peter Kubica ich pochytal a dal ich mne. Moje rozprávky oživujú mocného potvora, zakliatú grófku, kyslca či zlého triglava. Ty si nejaká strašidelná kniha. Oj, to sa ti len zdá. Ukrývam aj menej strašidelné rozprávky. Napríklad o tajomnej javorníckej bráne, o kvietku sem sa teším, o strome kameňovníku či drotárskej... Fíha. A to koľko máš v sebe takýchto rozprávok, knižka? No tak, skúste hádať. Deti, tak ideme hádať, dobre? Čo si myslíš ty? Koľko má v sebe táto kniha rozprávok? 7. 7. Nie. Viac? Knižka viac? Trošku viac. Trošku viac. Na koľko? 10. 10? Nie. Omyl. A koľko? Viac? Viac. Čo? 9. No počkáme. 10 už bolo, tak trošku viac ako 10? 100. 100? No tak to zas až taká tlstá nie som. No to nie si teda. No povedz. 12. 12? No. Ešte pýtajte. Trošku. 17. No tak dobre, tak ja vám to prezradím. Skoro ste uhádli. Je ich presne 14. Spievanka, tá knižka bude moja. Daj. Nie, Zahrajko. Ja som jej našla v kotlíku. Moja bude, Zahrajko. Dobre, už sa nehádame, neboj sa. Pozri sa, tu je nejaký
veľký kôň, na ktorom beží, ktorý beží a letí a na ňom sedí rytier. Tam je nejaké čudo. Sadni si, aby videli aj ostatní. Sadni si. To sú krásne obrázky. Nespievajú sa len rozprávky, ale aj krásne a čarné obrázky, ktoré namaľoval akademický maliar Ujo Ondrej Zinka. A vlastne som také čudo judo. Ukrývam rozprávky, obrázky, ale aj básničky, z ktorých by pokojne mohli byť aj pesničky. No, tak to neverím. Pesničky? No spáne, skúste si jednu básničku prečítať a spolu so mnou si ju potom zaspievame, dobre? No dobre teda, tak napríklad tuto o Javorníckej bráne. Ale, detičky, poďte sem na túto stranu, poďte sem, poďte. Tak, a budeme teraz chvíľočku ako v divadle, dobre? Sadkajte si, pozrite sa na mňa, tu týmto smerom. Veľkáči, vy by ste mali prvý poslúchať, vy ste tu ani nemali byť, ja som povedala do 6 rokov. No, sadnúť, všetci, sadkaj si na koberček. Sadkaj si. Táto pesnička je o rytierovi. Ty možno nejakého rytiera máme aj v kufriku, zahrajko. Pozri sa. Počkaj. Seď tam, kde si. Tak, zastaň sa, kde si. Vážne. Tu je. Poď, budeš rytier. Oj, sadni si. Statočný rytier. Tak, ruky zdvihni, navleč. Ty budeš rytier, ktorý zachráni ľud na Kysuci. Statočný, údatný rytier. Zatkajte si a ideme spievať. Zatkaj si, sadni si. Dobre, pripravení? Ideme na to. Budete aj spievať, dobre? La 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 la. La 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 la. La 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 la. A ešte raz. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Super. Všetky cesty na Kysuce jedno kúslo chráni, svoje pred ním nemohúce z Javorníckej strany. Len rytier cez tajnú bránu prejde, ak je súci, ak porazí nečakanú silu pri Kysuci. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Musí mať však čisté srdce, ktorým slaví chráni, vtedy ľudia od Kysuce pôjdu všade za ním. Ak porazí Černatína, nájde správnu cestu, inak pomoc nie je iná, pozor, sám tam nestúp. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bez rytiera, bez ochrany, ľahko zlé sa stane. Na Kysuce vstup je daný, v Javorníckej bráne spievaj. La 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 la. La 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 la. Ešte raz. La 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 la. La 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 la. No krásne, zatieskajte aj rytierovi. Krásne ste to zaspievali, deťurence. Však knižka, páčilo sa ti to? Áno, krásne to bolo. A môžeme si ťa zobrať aj do spievanková. Ale samozrejme, že si ma môžete a môžu si ma aj všetky deti vziať so sebou, keď budú chcieť. No to je perfektné. Tak, decka, my tu teda necháme veľmi veľa takýchto knížiek, ktoré si môžete spolu s rodičmi potom kúpiť a doma si čítať všetky tieto krásne rozprávky. Dobre, tak knižka, ja ťa dám teraz do nášho zázračného kufríka a pocestuješ s nami do spievankova. To aj už sa neviem dočkať. No, aj my. Tak poď, rytier, aj ty. Poď do spievankova, rytier. Tak, strčíme. Ahojte, deti. Ahoj, zakývajte knižke. Ahoj, knižka. Teba tešíme. Tešíme sa na vás.
jednu nádhernú knižku, takže detičky, my sme sa ešte so spievankou a Zahrajkou dohodli ešte na jednom prekvapení. A síce túto krásnu knižku, ktorú napísal pán Peter Kubica a pán Ondrej Zimka, akademický maliar, vám osobne prídu aj oni sa ukázať na pódium, aby ste videli, kto sú títo páni. A potom následne po skončení celého programu vám tú knižku osobne hore aj podpíšu. Takže poprosím Ujo Peťa Kubicu a Ujo Ondreja Zimku, aby prišli k nám na pódium. Ďakujeme. Ďakujeme. No vy ste úžasní a príď aj ten Ujo, čo to napísal a nakreslil. To ty si Ujo napísal? Ty si to napísal, Ujo? Nakreslil? To sa nám strašne páčia, tie obrazky. Ďakujeme a ďakujeme, že ste to napísali, takú krásnu knihu, Ujo. Poďte sem dopredu, nech vás deti vidia. Poďte sa ukázať. No krásne, tak zatlieskajme ešte raz, deti. Ďakujeme vám veľmi pekne, milí rodičia, že ste si našli čas a strávili toto krásne popoludnie s nami. Ešte raz sa s vami lúčia Peter Kubica, Ondrej Zimka, Zahrajko a spievanka. Dovidenia na budúce. Ahoj, ahoj, majte sa krásne, ahoj. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ako ste hľadali inšpiráciu? Inšpiráciu nehľadám, inšpiráciu nachádzam, tak ako tu. Vždy som chcel mať veľa detí a konečne som ich mal celú sálu. Bol som doma. Ako sa vám páčilo uvedenie knihy do života? No, výborné. Škoda, že mám viac rokov ako 6. Bol by som tam a ja tam celá. Určite ste prečítali niektoré rozprávky, ktoré sa vám páčili najviac. Musel som to čítať, lebo som to ilustroval. Bez toho to nejde. Najviac sa mi páčili všetky. Aká bola spolupráca s pánom Zimkom? Vynikajúca, to by musel povedať on. Z mojej strany vynikajúca, pretože som si čokoľvek napísal a on to potom dorozprával obrázkami. Niekedy mi bolo až ľúto, že tam vôbec písmenka, pretože on rozvíjal na tých obrazoch úplne ďalšie deje týchto potvorov, strík a všelijakých rozprávkových bytostí v rozprávkach javornických. Čiže tá spolupráca bola vynikajúca aj v tom, že on sám vytvoril jednu zo svoch Triglava, ktorý priletiel na javornický chodník. Nože ja musím povedať, že som sa ho nebal, pretože som mal veľmi dobrého pomocníka. V čom je táto kniha výnimočná a v čom sa odlišuje od ostatných? Či je výnimočná, to neviem. Odlišuje sa od ostatných mojich, že o javorníkoch som ešte nepísal. Snažili sme sa, aby javorníky ožili nielen cez sochy a cez návštevníkov turistov, ale cez rozprávkové bytosti, ktoré tam vždy boli po celé staročia, len ich nikto doteraz nejako nevytiahol na svetlo Božie. Takže či výnimočná, neviem, to musia povedať čitatelia. Splnilo tzv. Uvedenie života vaše predstavy? Už plná sála v kultúrnom dome tomu napovedá, že deti sa bavili a keď si aj trošku počítajú doma, tak budeme len radi, pretože netreba, aby čítali úplne celú knižku, stačí, aby ju čítali srdcom a to všetko ostatné potom príde.